Chcem dnes ráno hovoriť na tému o letniciach. V mnohých kostoloch sa hovorí o sile Svätého Ducha, o zoslaní Svätého Ducha. Najčastejšie texty, ktoré sa dnes čítajú, sú skutky 2. kapitoly, skutky 2. A ja som si zvolil iný text, aby sme dnes ráno čítali k tejto príležitosti a otvorte si Biblie Efeským, 6. kapitoly, budeme čítať verše 10 až 20. List Efeským, 6. kapitola, čítame verše 10 až po 20. Moja téma je, ako si obliecť silu pre život. Takto hovorí slovo. Napokon posilňujte sa v Pánovi a v moci jeho sily. Oblečte sa v celú výzbroj Božiu, aby ste mohli obstáť proti útlakom diabla. Veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám a mocnostiam, proti pánom sveta tejto temnosti, proti zlým duchom v nebesiach. Preto vezmite na seba celú výzbroj Božiu, aby ste mohli odolať v zlý deň, všetko prekonať a obstáť. Stojte teda, bedrá si opášte pravdou, oblečte si pancier spravodlivosti a obujte si hotovosť k evanjeliu pokoja. Nadovšetko vezmite si štít viery, aby ste ním mohli uhasiť všetky ohnivé šípy toho nešľachetníka. Vezmite si aj príľbu spasenia a meč ducha, ktorým je slovo Božie. V každom čase všetkých modlitbách a prosieb modlievajte sa v duchu. Dbajte pritom vytrvale a proste za všetkých svätých. Aj za mňa, aby mi bola daná reč, keď otvorím ústa, zvestovať zjavne tajomstvo evanjelia, pre ktoré som poslom v putách, aby som ho otvorene hlásal, ako mi aj treba hovoriť. Ako si obliecť silu pre život? Minulých niekoľko týždňov som hovoril o tom, ako si obliecť život. Ako zakončiť to staré a otvoriť to nové. Hovorili sme o novote, hovorili sme o nových veciach. Ako teraz obstáť v týchto nových veciach? Viete, že každý, keď sa vydá na novú cestu životnú, tak potrebuje si nejako osvojiť aj cestu, ktorou ísť. Tak nejako sme zabežali v starých veciach a potom bez rozmýšľania sa už mnohé veci robia, proste zachodil som sa v tomto. Ale keď sa príde do novej oblasti, potom človek sa potrebuje nejako prebrať a rozmýšľať, že kam ísť. Rozmýšľať, kam ísť. Toto prebranie a prísť k sebe, k svojim zmyslom, pravým zmyslom je jedno veľké obrátenie sa. Pamätám sa, stalo sa mi to niekoľkokrát, išiel som autom, bolo to všetky prípady, ktoré sa mi stáli tam v kraji bývalej Jugoslávii. Cesty nie sú až také najlepšie, autá tiež nie sú vynikajúce. Stalo sa niekoľkokrát, že prišiel som do veľmi takej, šoferoval som v noci, už som aj pospaný bol, taký unavený. A v tom prišiel som do určitej ťažkej situácii, kde som sa rýchlo musel rozhodnúť, že čo urobím. A v takej svojej pospanosti som sa tak vytriezvel, prebudil, že viac mi nespalo. Prešiel som z toho, aj som bol úplne zobudený, aké driemanie, všetko úplná čistá myseľ. Niečo sa stalo, čo ma úplne prebralo. Bolo to určitá ťažká situácia, niekto išiel oproti, proste niečo sa stalo, kde ani voda, ani káva, ani nič, nejaké prostriedky by nepomohli. Nič, ani Vánok, ani otvorenie okna. Len situácia, do ktorej prídeš, úplne zobudila. Proste, stalo sa. Úplne zobudený, lebo prešiel som cez niečo. Toto je obrátenie v človekovom živote. Obrátenie je vtedy, keď sa prejde cez takúto radikálnu, rapidnú zmenu. Zmena, cez ktorej sa človek narodí skrze Svätého Ducha. Kúpeľom, on tu hovorí, kúpeľ znovu zrodenia, Rímskym 6. kapitoli. Niekoľko termínov sú, ktoré hovoria o tejto radikálnej zmene.
Ako v tomto zmenenom živote kráčať? Ako v tomto zmenenom spôsobe rozmýšľania teraz pokračovať ísť? Mnohí ľudia priniesli takú novoročnú rezolúciu, keď si povedali, no už s týmto viacej nebudem, takto, od tomto roku som to zakončil a 1. januárom teraz idem otvárať novú kapitolu. A tak zvyčajne to býva, že tie novoročné rezolúcie trvajú 1 deň, 2 a nejak sa to potom všetko späť vráti na staré, lebo zmena je ťažká. Zmena je ťažká. Čo sa stalo? A ako vydržať? Stalo sa to, že je obrátenie sa stalo skrze Ducha Svätého, nie len skrze vlastnú vôľu, ale skrze Ducha Svätého a ako kráčať teraz, ako si obliecť túto silu pre život každodenný. Minulých niekoľko týždňov sme videli, že dostať život od Boha znamená si ako obliecť, ako obliečenie tej Kristovej spravodlivosti. Niečo, čo nebolo vo mne, a len som ho obliekol. Niekto mi dal, Boh dal. Pavel apoštol teraz robí záver z tejto svojho listu a teraz dáva také posledné pokyny, že čo robiť, ako žiť. A tak toto prvé slovo, ktoré on tu dal, že napokon, myslím, že Roháček tu používa slovo ostatne. Slovom chce tu povedať, že no, nakoniec chcem vám ešte povedať toto. Nakoniec ešte vám chcem povedať toto. A čo im chce povedať? No chcem vám povedať, posilňujte sa. Posilňujte sa. Keď som čítal tento oddiel, tak prvá myšlienka, čo mi prišla na myseľ, bol Eliáš, ktorého Pán Boh vyslal ďaleko. Keď ho Jezabel prenasledovala, poznáme tie udalosti. A potom ho vyslal späť na vrch Horeb. Tam, kde bol daný zákon, tam, kde sa stretol Mojžiš s Hospodinom, tam, kde bolo tie najväčšie udalosti sa stáli a Hospodin ho nachoval, posilnil ho. A tu sa mi páči ten výraz, keď mu Hospodin povedal, posilni sa. Posilni sa, nájď a potom dlho, niekoľko dní cestoval, až kým prišiel tam, nič nejedol. Preto potreboval sa posilniť teraz. Podobný výraz sa tu používa. Tak napokon posilňujte sa v Pánovi. Chce tým povedať, že na takéto veci, ako on, čo Pavel tu predtým napísal, človek v svojej prirodzenosti nemá schopnosť toto žiť. Ako si obliecť silu pre život? No tak, že sa posilňuješ v Pánovi. To je prvá vec, ktorú on tu hovorí. Posilňuj sa v Pánovi. Aby sme boli dobrí Boží bojovníci, treba sa posilniť Pánovi a žiť jeden život posvetenecký, nadprirodzený. Páči sa mi teraz tento 11. a 12. verš, kde on tu hovorí, náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám a mocnostiam, proti pánom sveta tejto temnosti a tak ďalej. Používa slova. Čítajúc tieto slova, máme dojem, že tento duchovný boj sa deje ako s nejakými mimozenšťanmi, niekde tam, proste je to niekde ďaleko, je to... Mnoho kresťanov dostáva dojem, že tento boj, proste, že to nie je proti telu a krvi, chce tým povedať, nie je medzi ľuďmi, že ľudia zápasia. Druhá vec, nie je ani telo krv, v zmysle pohanské obete, ktoré sa prinášali, aj ľudské, ale sa deje na duchovnej sfére. Na duchovnej sfére. Aj keď ľudia majú konflikt, tak tento konflikt je najprv v duchovnej sfére a potom prichádza do fyzickej sféry. Takže kde sú tieto veci, v ktorých treba zápasiť? Ktoré sú to veci, v ktorých treba byť silný? Ktoré sú to veci, v ktorých treba takto bojovať, byť pripravený, zápasiť, mať štít viery a všetky veci, o ktorých on tu hovorí a prídeme neskôr. Ktoré sú to veci? Kde je tento boj? Váš boj nie je proti krvi, ale proti kniežatstvám a mocnostiam. Prvú vec tu chce nám povedať, že boj sa odohráva najprv na duchovnej úrovni. Boj sa odohráva najprv na duchovnej úrovni. A toto, aby neznelo tak veľmi nereálne, proste tak nejako zduchovnenie, že proste si povieme, to je tam niekde, neviem ani kde. Pavel to už povedal a teraz len zakončuje napokon. Tak vráťme sa len chvíľu, ja len napočítam niekoľko oblastí, kde sa tento duchovný boj odohráva. Kde sa on odohráva. Tak môžete si spolu so mňou len pozerať sa do Biblii. Otvorme si 4. kapitolu, list Efežanom. Kde je tento duchovný boj? Kde je tento duchovný boj?
V 4. kapitoli hneď prvý verš, ja vám poviem, ktorý verš potom čítam. Napomínam vás ja, teda väzeň Pánovi, žite ako hodné povolania, v ktorom ste boli povolaní. Toto je prvo pole, kde sa odohráva boj. Vo všetkej pokore, nežnosti, trpezlivosti znášajte sa pospolu k láske a usilujte sa zachovávať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Kde človek nájde prirodzené schopnosti na takýto boj? Kde? Kde človek nájde prirodzené schopnosti pre toto, čo on tu napísal? Vo svojich prirodzených schopnostiach na to nie je sily. Ďalej on tu hovorí možno 25. verš. Preto odložte lož a hovorte pravdu každý so svojím blížnym. Vedzte si navzájom údami. Druhé pole, alebo tretie pole boja, kde hovorí hnevajte sa, ale nehrešte, nech slnce nezapadá nad vaším hnevom. Nedávajte miesto diablovi. Ten, čo kradol, nech viacej nekradne, radšej nech pracuje vlastnými rukami, zarába a tak ďalej. Štvrté pole duchovného boja. Nijaké mrzké slovo nech vám nevychádza z úst, ale len dobré, aby budovalo, kde treba a poslucháčom prinášalo požehnanie. Ďalší, už nenapočítam koľko, ani neviem. Toto je ďalšie pole, kde sa rodí duchovný boj. Toto sú také boj proti jednotlivým hriechom, zápasy. Ale teraz v 5. kapitoli Pavel prichádza do oblasti, kde máme najviacej nejakých zápasov. Prichádza do oblasti rodine a do oblasti pracovných vzťahov. Toto sú tiež polia, kde sa veľmi zápasí. 5. kapitoli 1. verš. Napodobňujte teda Boha ako milované dievky a žite v láske, ako aj Kristus miloval vás a seba samého vydal za vás ako dar a obeť Bohu príjemnej vône. Napodobňujte teda Boha. Nechceli nejako, ľuďom sa darí napodobňovať stále niekoho. Deti chcú napodobňovať charaktery z kreslených filmov a žijú v tom svete. Tínedžeri napodobňujú niekoho iného, už ďalších nejakých charakterov. Už mladí, pracovní ľudia chcú napodobňovať niektorého úspešného biznismena alebo úspešnú osobu. Každé obdobie vekové prináša určité modely, ktoré ľudia chcú napodobňovať. Prirodzene človek chce napodobňovať človeka. Pavel vyzýva, napodobňujte teda Boha. Napodobňujte. A aký model on tu ešte dáva, tak ako čo aj ja som nasledoval a napodobňoval. On aj seba dáva ako vzor. Toto je len pole, ja sa len napočítujem pole, kde sa všetky duchovné boje vedú. Ide ďalej. On v tom 3. verši ďalšie pole pôsobenia, alebo pole duchovného boja. Smilstvo však, ak akúkoľvek nečistotu alebo klamstvo, ani len nespomínajte medzi sebou, ako slúši na svätých. Ani mrzkosť, ani bláznivé reči, ani vtipkovanie, čo sa neslúši, ale radšej dobrorečenie. Toto je veľmi široká oblasť, kde sa zápasí najprv duchovne. Každé slovo vypovedané alebo každá myšlienka najprv prechádza cez filter duchovnej oblasti a potom vchádza do konkrétnej situácii. Ďalšie pole duchovného pôsobia alebo duchovného boja. Nech nikto vás nezvedie prázdnymi rečami, lebo pre toto prichádza hnev Boží na neposlušných synov. Jedna z vecí, ktorú tu vidíme o tom duchovnej výzbroji, je, že útoky prichádzajú, Pavel napísal tam ako ohnivé šípy. No toto je ten nepriateľ Boží a človekov, ktorý zvádza. Hovorí, nech vás nezvedia prázdnymi rečami, lebo pre toto prichádza Boží hnev. Nedovoľ, aby pokušenie tohoto typu zavládlo tvojou mysľou. Nedovoľ, aby tieto prázdne reči sa stali tvojim spôsobom života. Ďalej do ďalšieho poľa odchádza. Nezúčastňujte sa v neplodných skutkoch tmy a radšej ich kárajte. 11. verš.
Alebo ešte 10. Skúmajte, čo je milé Pánovi a nezúčastňujte sa neplodných skutkov tmy. Z vlastnej prirodzenosti človek sa skôr zapojí do určitých vecí a bude, keď aj bojovať, si myslí, toto nie je dobre, budem bojovať, ale veľmi nesprávnymi metódami. Pavel ide ďalej do ďalšej oblasti a rozumie, koľko je spoločenstvo vplyvné. V 18. verši hovorí: a neopíjajte sa vínom, ktorom je rozpustilosť, ale naplnení buďte duchom. Toto je oblasť, ktorej sa zápasí najprv duchovne. Pavel tu nehovorí proti pitiu vína, ale hovorí o opíjaní sa. Opíjanie je dávanie vplyvu niekomu inému, aby pôsobilo v mysli a v rozhodnutiach človeka. Ale on hovorí, namiesto, aby si dal alkoholu, aby rozhodovalo tvojou mysľou, dovoľ Duch Boží. Dovoľ Duch Boží, aby viedol tvoju myseľ, aby si sa rozhodoval v živote. A tak teraz prichádza do oblasti rodiny. A začína celú rodinnú debatu, celú rodinnú diskusiu, by sme povedali krásny veršom, ktorý sa mi páči, a týmto vlastne začína celá úvaha o rodine. Toto je pole, kde treba vedieť viesť duchovné boje. Začína takto. Buďte si vo spolok podaní bázni Kristovej. Toto sú úvodné slova pre úvahu o napomenutia o manželstve. Ženy svojim mužom ako Pánovi. A potom ďalej preskakujem niekoľko veršov. A mužovia, milujte si ženy, ako aj Pán miloval cirkev a seba samého vydal za ňu. Všetky ostatné veci, ktoré vychádzajú z tohto kontextu, sú prevrátenia. Vidíme, že hriech, keď vošiel aj do rodinných vzťahov, naši prarodičia, keď padli do hriechu, tak celý tento vzťah jednej rodine bol narušený a prichádzalo do zneužívaniu, do vládnutiu, do zneužívaniu mnohých vecí. Ale Boží plán bol milovanie a vo spolok podriadovanie sa jeden druhému. A to milovanie, tak on hovorí, milovanie tak ako Kristus, čo miloval cirkev. A toto bola nesebecká láska. Ide ďalej Pavel v 6. kapitoli. Ďalšie pole duchovného boja. Dietky, poslúchajte si rodičov v Pánovi, lebo to je spravodlivé. Cti si otca a matku, to je prvé prikázanie so zasľúbením. Rodinné vzťahy sú ďalší boj, ďalší duchovný boj, kde každodenne sa zápasí a Pavel dáva inštrukcie, akou silou ísť do toho. Potom v 5. verši hovorí sa o pracovných pomeroch. Sice on tu hovorí otroci. Otroci, poslúchajte svojich telesných pánov s bázňou a strasením. Dokonalý príklad v tomto by sme videli list Filemonovi, ktorý bol napísaný. List Filemonovi je klasický príklad ako jeden otrok, ktorý ušiel od svojho pána. Obrátil sa vo Ríme skrze službu apoštola Pavla, teraz dobrovoľne sa vrátil späť svojmu pánovi. Už ako nebol slobodný, voľne ušiel, nebola mu vyhlásená sloboda. Dobrovoľne sa vrátil svojmu pánovi byť otrok. Toto človek svojou vlastnou prirodzenosťou nemôže urobiť. Nikdy neurobí. Otroci, poslúchajte svojich telesných pánov s bázňou, straseným úprimnosti ako Krista. Neslúžte len na oko ako tí, čo sa ľuďom chcú ľúbiť a to ďalej. Kde zobrať silu na takýto spôsob života? Kde zobrať silu na tieto duchovné boje, ktoré sú tu napočítané? Ako? Denne toto máme pred sebou. Každý deň. Pavel dáva návod posilňovať sa, ale teraz presne hovorí to, čo sme už niekoľkokrát zopakovali. Tak hovorí, oblečte sa v celú výzbroj Božiu. Obliesť, tým chce povedať, že nemáš to v svojej prirodzenosti. Musíš si obliesť, dovoliť, aby Pán ti to dal. Jeden vojak, ktorý nie je vyzbrojený, ktorý nie je oblečený, nestojí za to. Nestojí za žiadny boj. Lebo vojaka činí nielen to, že má hodnosť určitú, ale že je vyzbrojený. Výzbroj, ktorú má, ho činí mocného. Výzbroj, ktorú má, dáva mu možnosť brániť sa
a dáva mu možnosť aj vyhrať. Preto on tu posmeľuje veriacich v Efeze. Oblečte sa výzbroj Božiu, aby ste mohli obstáť proti úkladom diabla. Ak niekto nie je vyzbrojený Božou zbraňou, na každý útok nepriateľa Satana nemôže nielenže vyhrať, je otvorený pre prehru. Je otvorený pre prehru, lebo zápasí nie podľa pravidiel, ale zápasí podľa svojich vlastných názorov a tam všetky zlyhávajú. Predstavte si športovci, ktorí prídu na preteky a nepridržiavajú sa pravidiel, ale podľa svojho nachodenia. Ako si on predstaví, že takto to bude. Neprídu ďaleko. Hneď v prvých minútoch hre budú diskvalifikovaní, lebo nesledujú pravidla. Hneď. Kresťan bude diskvalifikovaný tým, že bude premožený diablom. A raz, keď bude premožený diablom, tak odpadne od tela cirkvi. Vždy je možnosť návratu, vždy je možnosť príchodu späť, ale tieto odchody sú veľmi boľavé. Zdôrazňuje Pavel apoštol, že tento boj nie je proti krvi a telu. Verím, že každý viete dobre, čo znamená hrať šach. Hrať šach môže byť zábavné, môže byť zaujímavé. Väčšina ľudí vie, aké sú základné ťahy šachu a verím, že každý by ste dokázali niečo, trošku odohrať nejakú malú hru, aspoň niečo. Ale každému z nás je toľko jasné, že keď sa položí tá šachová tabuľa na stôl, že tie figúry nezápasia jedný proti druhým samé. Kto tam hrá? Nehrajú bieli proti čiernym. No hrá osoba na jednej strane proti osobe na druhej strane. A každý rozumie, že za tými figurkami stojí inteligencia. Že za tými figurkami stojí človek s inteligenciou a hrá hru. To je hra konceptu. To je hra nielen bojov proti figurka proti figurky, ale dvoch inteligencií, dvoch konceptov, ktoré sú. No toto Pavel hovorí aj teraz. Váš boj nie je proti krvi a telu. Váš boj nie je proti niekomu, ktorý tam včera zastal pri tebe a ťa pokúšal. Tak tým, že telo s telom začne si vybavovať veci, nechce povedať, že tým bude boj zakončený, vlastne tým len bude väčšmi rozbúraný, alebo bude väčšmi zostúpi. Boj je proti kniežatstvám a mocnostiam a pánom tohto sveta. Všetko sa deje najprv v duchovnej úrovni a potom zostupuje do telesnej. Preto, keď máme určité pokušenie, keď máme určité veci, ktoré nás trápia, majme na mysli, že vychádzajú najprv z duchovného sveta a prichádzajú potom do fyzického, do telesného. Pavel ich druhýkrát posmeľuje, týchto veriacich. Preto vezmite na seba celú výzbroj. Hovoril to 11. Oblečte si celú výzbroj a teraz im hovorí, preto vezmite na seba celú výzbroj. Hovorí sa, že jedna reťazka je vraj toľko silná, koľko je silná jej najmenšie okienko. Reťazka je toľko silná, koľko je najslabšie jedno to ohnívko v reťazky. Môžu byť všetky časti tej reťazy silné, keď len jedno okienko bude slabé, ono nemá silu. Roztrhne sa. Darmo, čo všetky druhé časti budú silné, keď to jedno je slabé, tam praská. Preto Pavel tu na posmelie kresťanov Efeze, preto vezmite si na seba celú výzbroj. Nezoberte si len silný opasok, ktorý je väčší ako pás, ktorý je väčší ako človekov časť tela, kde by si položil. Nezober si len veľkú príľbu, ktorá bude silná, ochrániť ti hlavu. Ale potrebuješ všetko. Tak ako jedna stolička, aby bola funkčná, potrebuje 4 nohy. Klasická, nehovorím teraz o rôznych typoch stoličkov, dvonohých, tronohých či jednohých, akékoľvek, ktoré by boli pre cirkus. Klasická stolička má 4 nohy a keď 4-nohovej stoličky chýba jedna, toto je nefunkčná stolička, ktorá nezvládne váhu človeka. Nemôže sa na nej odýchnúť. Nedá sa. Preto Pavel hovorí, chceš vyhrať boj? Potrebuješ celú výzbroj. Chceš mať silu, chceš mať úspech? Potrebuješ celú výzbroj. A tak pozrime sa na tieto dve časti
výzbroji. Prvú vec im hovorí stojte a potom nadovšetko vezmite si. V tomto státi hovorí o príprave, o pripravenosti. Stojte teda. Vojaci sú najznámejší v tej pozícii, keď stoja v pozore. To státie a ten poriadok to je jedno z významov alebo takých pekných vecí pre vojakov. Keď vojakov vidíte niekde, že ležia, keď vojakov sa vidia, že proste nezorganizovaní, tak to je taký obraz divný o tom, že hneď to hovorí, že no, tu je samovôľa, tu je nedisciplína, tí vojaci veľmi rýchlo prehrajú, čokoľvek sa stane. Preto hovorí stojte, zastaňte si, stoj pozore, buď spriamený. A keď stojíš, tak maj na sebe 3 veci. Prvú vec, opáš si bedra, zober si pancier, aj obuj si topánky. Alebo daj si opasok. Pozrime sa najprv na tento opasok. Stojte teda a bedrá si opášte pravdou. Model, o ktorom Pavel hovorí, je model jedného rímskeho vojaka. Toto je model rímskeho vojaka, ktorý mal na sebe sukňu, mal pancier, mal na sebe oblek, ktorý bol relatívne voľný na ňom a preto potreboval ten pás, aby pritiahol všetky časti, ktoré mal na sebe. Tento pás na sebe nosil aj možnosť položiť zbraň, možnosť zachovať si určité veci, pridržať, ale nadovšetko pancier dal pripravenosť, aby to všetko stálo v poriadku. Pancier tento bedra a opasok bol na to, aby človek a vojak bol pripravený v každom momente vydať sa na cestu bojovať. Keby nebolo tohto opasku, tak jednoducho to by sa všetko rozprkalo okolo neho a nemohol by vôbec ani riadne kráčať. Tento opasok hovorí o pripravenosti. Vždy. Chcem tým povedať, buď pripravený vždy na duchovný útok. Buď pripravený na útok, ktorý príde na teba. Tento duchovný útok nebuďme zvedení tým, že to je nejaký extra situácia. Každá vec prichádza, spomeňme si znovu, každá vec prichádza najprv z duchovnej oblasti do telesnej. Aby si bol pripravený na zápas, potrebuješ byť opásaný, a to on hovorí pravdou. Opásaný pravdou. Ľudia povedia, že pravda je relatívna. Ale my nemáme definíciu tohoto sveta pre pravdu. Mnohí povedia, že čo je pre teba pravda, nie je aj pre mňa pravda. Marx povedal o pravde, že pravda, alebo jediné merítko pravde je vraj čas. Čas prinesie a ukáže, čo je pravda. No podľa Marxovej definícii sa aj ukázalo asi, že čo pravda bola o komunizme. Prepadlo. Ešte v niektorých častiach sveta vládne, ale už nie v tej forme, ako čo pôvodne bol. Tak ak aj podľa jeho definícií vidíme, systém, za ktorý on zápasil, prepadol. Ale táto pravda je to Božia pravda. Je to Božia pravda, že človek je omilostený hriešník. A žije len v Bohu, alebo má možnosť obstáť len tak, že sa posilní v Pánovi. Oblečte si pancier. Pancier pre vojáka bol podstatný, lebo bol ako zošitá sukňa. A pancier bolo niečo, čo bolo ohybné, ale bolo tvrdé. Tak ochránilo od tých prvých nebezpečí, ktoré mohli ísť do človeka. A preto vojak, ak nemal pancier, tak bol zraniteľný veľmi. Aj ten najmenší útok, ktorý by prišiel, tak ho premohol. Pancier nebol všemožný, lebo tu bol štít na to, aby ochránil od silných vecí. Ale tento pancier od všetkých menších vecí vedel ochrániť. A kresťan, ktorý odmietne si zobrať pancier spravodlivosti Božej, tak je otvorený a aj ten najmenší útok ho porazí. Aj tá najmenšia vec ho jednoducho zničí. Keď sa vrátime späť do tej 4. a 5. kapitoly a vidíme tie oblasti, v ktorých sa vodí tento duchovný boj, ktorý prechádza do každodenných vecí, ako je podstatné mať tento pancier, aby sme hneď z prvého šatu
nezlyhali. Aby sme hneď z prvého pokusu, ktorý je vystrelený, neprehrali. Ale aby niečo vedelo zdržať. Tento pancier spravodlivosti je Boží dar. To je Boží spôsob ochrany. Len Boh ťa môže takto ochrániť. Tretia časť obleku je obuj. A obujte si hotovosť k evanjeliu pokoja. Boli obdobia, keď sa chodilo bosí. Verím, že mnohí z vás, keď ste boli deti, tak sa pamätáte na tie časy, keď sa chodilo bosí vonku. Pamätám sa, ja som bosí chodil, keď sa trošku ohrialo po prachu, po ceste sme chodili bosí. Bolo to pekne, bolo to zaujímavé. Vojaci nechodievajú bosí len preto, že vojaci nechodia do hre. Nechodia len do prachu, ale chodia do kameňov, chodia do trňov. Vojaci chodia do všetkých najnebezpečnejších ciest a potrebujú mať nohy obuté, aby sa nezranili, ale aby mohli prejsť cez všetky tvrdé, všetky pichľavé, všetky mokré časti. Vojak potrebuje prejsť aj cez peknú cestu, ale aj cez tvrdú, aj cez pichľavú. Obuj dovolí vojakovi, aby mohol prejsť každú distanc. A preto Pavel povzbudzuje, obujte si hotovosť k evanjeliu pokoja. Zdôrazňuje, aký je toto evanjelium. Toto je evanjelium pokoja. Evanjelium prinieslo pokoj s Bohom, evanjelium prinieslo pokoj s ľuďmi. Pavel hovorí, snažte sa mať pokoj, čo je do vás, so všetkými. Teraz toto nie je téma, ako by sme hovorili o tom pokoji, ale chce nám tu Pavel povedať, že Kristus priniesol pokoj, ale nešiel sa páčiť ľuďom. Pokoj sa neprináša na ten spôsob, že sa vyhovieva všetkým. Ten chce, aby som sa správal tak, budem tak. Ten chce, aby som sa správal tak, no musím sa tak. Hľadanie pokoja nie je vyhovievaniu chúťkam ľudím, že čo by si mal ty robiť, alebo ja, ale pokoj s Bohom vychádza na povrch s tým, že človek rozumie, čo je pokoj pre večnosť a pokoj pre dnešný deň. Obujte si hotovosť. Byť hotový dnes. Nie len predsavzatia o budúci mesiac to urobím. Obujte si hotovosť k evanjeliu pokoja. Toto sú veci, ktoré tento vojak mal každý deň. Ale teraz na tieto standardné oblek, ktorý mal na sebe, si berie veci. Berie si štít, berie si prilbu a berie si meč. Štít je ťažký. Štít nie je jednoduchý a tento štít vojaka chránil od všetkých ťažkých útokov, ktoré prichádzali na neho. Tento pancier sme videli, že mal ochrániť telo. Mal ochrániť telo, keby aj štít nejako to prešlo, ten pancier zdržal. Nebol silný, takže mohol zdržať každý útok, ale všetko to malé, ktoré by prišlo, pancier zdržal. A tento štít zdržal aj tie najťažšie, aj tie najväčšie útoky. Preto nadovšetko kresťan potrebuje si zobrať takýto štít a tento by bol štít viery. Aj tie najťažšie dni v živote človek vie s vierou prekonať. Viera v Ježiša Krista, viera v Boha dáva silu, ktorú nič iné nemôže dať. Vedieť, že Pán je so mnou. Viera, Božiu prozreteľnosť, viera na to, že s Pánom idem aj do tých najťažších dní, je ten štít, ktorý ma chráni. Žalm 23 hovorí o tejto viere a presvedčení žalmistovom, ktorý hovorí, keby som aj išiel dolinou, keby som išiel. Nechce hovoriť, že išiel, nechce hovoriť, že ide teraz, ale keby som aj išiel, viem, že si so mnou. Toto je vyjadrenie viery. Toto je ten štít. Pripravenosť. Viem, Pane, keby aj to najťažšie prišlo, viem, že si so mnou. Vezmite si štít viery, aby ste ním mohli uhasiť všetky ohnivé šípy. To, čo prichádza od diabla, je všetko ohnivé. Je ťažké a zapáli oheň. Zapáli oheň. Jakub hovorí o jazyku ako jedným z malých údov, ktorý rozpiruje oheň. Jazyk, ktorý zapáli veľmi rýchlo, veľmi šikovne zapáli oheň medziľudských vzťahov. Koľko takýchto ohnivých šípov prišlo na teba? Koľko takých ohnivých šípov jazyka prišlo možno včera, možno prevčerom? Ak si nemal tento štít viery, tak si mohol byť veľmi popálený. Veľmi.
Aby človek mohol prežiť takéto útoky, potrebuje štít viery a ochrániť sa. Aby ste mohli uhasiť všetky ohnivé šípy toho nešľachetníka. My máme dojem, že ten človek na mňa strieľal. Ale dajme si pozor, znovu sa vrátime k tej šachovej tabuli. No to je, za ním stojí duchovná sila. Duchovná sila, ktorá vodí túto vojnu. Vezmite si nad seba príľbu spasenia. Príľba má ochrániť hlavu. Spasenie je základ života pre veriaceho človeka. Spasenie a vedomie a istota spasenia. Keď človek vie kráčať v istote spasenia, tak vie prežiť aj tie najťažšie. Aj keď je zranený do nohy, do tela, ale keď je hlava zachovaná, tak vie prežiť. Prvú vec, ktorú diabol útočí, je na istotu tvojho spasenia. Ak veríš, že Pán Ježiš je tvojim spasiteľom, prvú vec, ktorú diabol, alebo najväčšiu, ktorú bude útočiť na teba, aby spochybnil tvoje spasenie. Aby diabol spochybnil, že Pán Ježiš Kristus zomrel aj za tvoje hriechy. Diabol ti prinesie myšlienku, vieš, Jano, ale pamätáš sa tam pred 15 rokov, tú vec tedy? To ti Pán Boh nemôže odpustiť. Tie veci Pán Boh ti nemôže odpustiť, lebo boli veľmi veľké. Tie veci a to slovo, ktoré si povedal, to bolo ťažké, to ti Pán neodpustí. Určité veci diabol ti prinesie, vyťahne z memórií tvojich myšlienok a ponúkne ti, toto nemáš odpustené. A podrazí veriaceho človeka nad týmto. Preto ochrana pre tohto kresťanského vojaka, pre kresťana, pre teba a mňa dnes, vezmi si príľbu spasenia, aby si ochránil svoje spasenie. Keď príde diabol útok na istotu tvojho spasenia, aby si vedel viere obstáť. Aby si povedal spolu s Jánom Apoštolom streda, my študujeme, kde Ján povedal o istote spasenia. Svedčí krásne, ako o všetkých veciach človek môže pochybovať, ale nad týmito veciami nie. Krv Ježiša, jeho syna, očisťuje nás od každého hriechu. A tak ďalej, Ján hovorí veľmi silne o istote spasenia. Posledná vec, ktorá sa tu nás spomína, je vezmite si meč. Vezmite si meč ducha, ktorým je slovo Božie. Toto je jediná útočná zbraň, ale aj tento meč sa ani toľko nepoužíval v základných veciach na útoky, kde tu boli ešte silnejšie zbrane, ale hlavne pre odbranu. Tu je použité slovo, ktoré hovorí je to krátky meč, je taký asi ako väčší nôž, možno 30 cm nôž, ktorý výlučne slúžil pre odbranu. Ak sa pamätáte z Evanjelií, tak napríklad Peter, keď prišli zaujať Pána, tak vyťahol nôž. No toto bol taký nejaký meč, alebo nôž, o ktorých sa tu hovorí, slúžil výlučne pre praktické určité veci, pre odbranu. Meč ducha, ktorým je slovo Božie. S týmto sa človek aj bráni, aj útočí. Toto je jediná zbraň, ktorú nám Pán Boh dal. Chceš útočiť na situáciu? No zober si písmo. Zober si písmo a v kontexte písma máš mnohé možnosti, ako budeš útočiť. Toto je jasný povel, jasný náznak, ako Pán dáva možnosť hrať podľa pravidiel a víťaziť. Ak si človek nezoberie niektorú z týchto vecí, diabol použije presne to miesto, kde je neochránené a tam udrie a tam bude víťaziť. A teraz on ďalej hovorí, uzaviera celú túto vec. V každom čase, vo všetkých modlitbách, prosím, modlievajte sa v duchu. Zápas o iných kresťanov je jedno pole, kde potrebuje cirkev zotrvávať. Pavol tu nehovorí len o svojom dobrobytí a o svojej pohodlnosti, aby som tu v Ríme, kde som v tom povezení, bol pohodlný, aby mi kameň, na ktorom ležím, nebol tvrdý, aby som mal dobré jedlo, aby mi doniesli do väzenia dobré jedlo, aby som sa mohol vyspať dobre v noci. Jeho jediná prosba, ktorá tu bola, keď som tu vo väzení, modlite sa pre mňa, keď otvorím ústa, aby som vedel zjavne zvestovať evanjelium. Toto bol Pavlov zápas, toto bola jeho túžba. A všetky ostatné veci, ako by ho ani netrápili. Ako by
ako by ho netrápili. Niekedy to boli ťažké, no predstavte si, nemáte čo jesť, posteľ vám je tvrdá, nemôžete spať. No človek zúfa v takých veciach. To sú ťažké veci. Ale Pavla trápia tieto veci a chce, aby sa modlili pre neho. Nie len pre neho, ale zdôrazňuje v každom čase všetkých modlitieb. Modlievajte sa v duchu, dbajte pritom vytrvale za všetkých svätých. Máme možnosť modliť sa jedný pre druhých, modlíme sa, vytrvajme v tomto. Modlíme sa, aby viera bola zachovaná u každého, kto zápasí. Modlíme sa pre tých, ktorí zápasia so zdravím. Tí, ktorí zápasia s mnohými inými ťažkosťami, modlíme sa, stojíme ako vojaci viery na modlitbách pre týchto. Nikdy neopúšťajme pravidlá hre, ktoré tu Pavel dal. A je to sila Svätého Ducha, ktorá umožňuje človekovi zápasiť a vyhrať. Pán nás vyzval, aby sme zápasili a vyhrávali. Nie, aby sme prehrávali. Spolu s Pánom. To je kombinácia, ktorá vyhráva. Bez Pána a bez Božej výzbroji, to je kombinácia, ktorá prehráva. Chceš vyhrávať či prehrávať? Nikto nechce prehrávať. Zober si Božú výzbroj a vyhrávaj s Pánom. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen. Postaňme, ukončíme bohoslužby s modlitbou. Oče nebeský, dnes ráno sme spolu pred Tebou. Chceme víťaziť. Chceme víťaziť v našich životoch. Chceme všetky útoky vedieť, odraziť a ostať ako víťaz. Pane, dovoľ nám to. Ďakujeme za Ducha Svätého, ktorého si Ty poslal, a že máme v ňom silu, máme v ňom presvedčenie, máme istotu. Tak dovoľ, Pane, aby každý deň, v každej situácii, cez ktorú prechádzame, vedeli sme ostať víťaz, aby sme vedeli stáť neporazení. A to všetko Tvoje meno. Amen.